Tak zdravím fanoušky a faninky podcastu přímo z kabiny. Máme tady velký díl, na který se strašně těším. Vlastně shodou okolností úplně náhody se dějou ve světě a v mém životě a vždycky se ukáže to, že je to vlastně to nejlepší, co mě může potkat, protože věci se dějou tak, jak mají být. Já se těším taky strašně moc, protože dnešní host bude velmi zajímavý a pro mě vlastně svým způsobem je hodně osobní, protože jeden z mála týmů, kterýmu fandím, je Manchester City a náš host má s Manchesterem City hodně společného. Ty vole, no a k tomu se dostaneme, protože to budou parády. To budou parády. Takže naším hostem je Filip Mentel. Nazdar, Filipe. Ahoj, čaute. Pekný dres, Radku, pekný dres. Ja som si nedal, hovorím, že nedám si ten dres, nebudem sa predávať, ale vieš čo, keď by ste to potom vedeli si nastrihnúť, tak ja odbehnem. Potom si ten dres môžem dať, ale bránkarsky. Rody, jo? Bránkarsky. OK, tak... Neboj se, nic nemusíme stříhat, prostě se sebereš a pak odejdeš. My si tady s Radkem budeme povídat sami, protože Bůh ví, jaký tím tam už vyprávět, takže třeba se začneme bavit sami a budeme tě... Vidíš, a to som sa ťa chcel opýtať, či sa tu môže nadávať a hrešiť. Vidím, že môže, tak super. Ale je to podcast přímo z kabiny, takže asi úplně sofistikovaně tady mluvit nebudeme, protože nám nikdo tak nerozumí. Tak na zdraví, no, keď je to z kabiny. Jdeme na dnešního hosta, protože čeká nás něco, kdo může vyprávět, kromě Erika Haalanda a Filipa Mentela, že byli a hráli v Manchesteru City. Tak dobře, jako vy dva. Tak ešte Vlado Weiss mladší. Dobře, ale já jsem říkal tak dobře. Aha, to je na trojku, ale vieš. Ne, v pohode. No, tak bolo to, tak ja som tam išiel, keď som mal tesne pred mojimi 16 narodeninami, vieš, takže ja som bol veľmi mladý vtedy. A Vlado Weiss tam už bol asi tak 3-4 mesiace, hľadali niekoho k nemu, túto story som už rozprával niekoľkokrát, hľadali niekoho k nemu, boli tam nejakí dva chlapci na skúške zo Slovenska, neúspeli. Potrebovali brankára, boli si ma pozrieť na jeden zápas na reprezentácii do 15 rokov, potom ma zavolali na 1,5 dňa a po prvom dni hovoria, že bereme ťa. Tak to bol môj splnený sen, akože to ti poviem úprimne. Ja som nemal konkrétne vtedy, že Manchester City, ale nejakú akadémiu v Anglicku, hej. No a bol to splnený sen, že akože super, no. A jak vlastně k takovému transferu přišlo, jako byl tam Vlado Weiss, ale pak se ozvali tobě, zrovna ty, bylo ti to tenkrát řešeno, ty důvody právě, proč si vybrali právě tebe? Vieš čo, no ako oni chceli niekoho ku Vladovi, aby tam nebol sám. Čiže to Vlado mi v tomto otvoril dvere a myslím si, že bol jeden z takých tých priekopníkov, takýchto prestupov v mladom veku, tedy v roku, koľko to bolo, 2005-2006, ak sa nemýlim. No a tým, že aby tam nebol sám a oni vieme asi, Rody, že tam tá brankárska škola anglická nebola nikdy nejaká výstavná, nie že by som ich chcel kritizovať, OK. Ale tak hľadali vtedy brankára a ja som tam bol na skúške na ten jeden deň a tak sa to nejako rýchlo zomlelo a podpísal som ten školský kontrakt. No a bol som tam, takže akože celkom rýchlo sa to ako upieklo, hej. Bolo to dobré. Mě by vlastně taková jako ten začátek úplně, protože ty jsi odchovanec Interu Bratislava. Jako v té době, dobře, budu brát jako Slovan a Inter, tak furt jako byli tak nějaký jako mezi sebou to, ale byl to vlastně jakoby ten tým, který byl jako ten top, ze kterého si třeba mohli jakoby ty týmy vybírat ty talenty, nebo jak to vlastně v tu dobu na tom Slovensku vypadá? Vieš čo, my sme mali, keď sme hrávali za Inter, ja som ročník 1990, Vlado je 1989, ale my sme ešte hrávali v tých prípravkárskych kategóriách spolu. Potom, jak boli žiacké kategórie, tak už sa to začalo sa to deliť vlastne na tie roky narodenia. A my sme, myslím si, že mali veľmi, veľmi dobrý tím, keď sme boli ešte spojení. Slovan bol tiež dobrý, ale pamätám si, že Nitra napríklad, alebo Dubnica nad Váhom mali výborné tie mládežnícke týmy vtedy, hej. To bol trošku iný svet, no už dnes máš akadémie, máš UTMK, hej, útvar talentované mládeže a dneska sa to robí už úplne zase inak trošku, ale vtedy tieto týmy boli, čo sa týka toho kvázi západu Slovenska, tak boli akože výborné. No a potom do tej reprezentácie chodili chalani, jak som povedal, aj z Nitry, z Dubnice, Inter, Slovan a potom samozrejme nejakí chalani aj Trenčín, aj z východu chodili. Takže tá kvalita bola asi takto. Dnes vieme, že výborná akadémia je teda nielen v Slovane a myslím si, že aj Inter sa teraz znova nejako
zdvíha, ale takisto aj Dunajská Streda, Košice. Dnes už to je viac tak, že už tie akadémie majú svoju kvalitu. Vtedy sme, myslím si, že my boli, nechcem povedať, že o level vyšší, tieto mužstva, čo som spomínal, ale tam tá kvalita bola evidentná. A jak ti v tomhle třeba pomohl tvůj otec? On totiž byl fotbalový trenér, fotbalu se věnoval, asi tě k němu i přived a najednou přišel ten přestup do té Anglie. Měl tam velkou roli v tom, v té aklimatizaci, nebo nastavil ti nějak hlavu? Ne, já bych to jakoby vlastně jako doplnil, protože to je super otázka skrz to, že vlastně vidíme Tondu Kinskýho, kterýho vlastně jako taky vychoval ten táta a ta vazba je tam jakoby jasná, jo, že prostě jako on mu jako mohl od těch raných věků se dělal všechno pro to a spousta lidí i to ví, že Tonda vlastně do nějakých 15-16 tak hrál středního záložníka, pak chytal v zápasech, jo, ale že to nebylo jenom vyloženě, že stál třeba v bráně, tak jestli ten táta právě ti třeba v těch začátkách nebo vůbec ten průkopník tvý kariéry pomohl. No, ono to bolo tak, že keď som mal asi 5,5 roka, možno 6, tak sme na Interi, sme ešte len chodili si tak, že zatrénovať. Ešte to nebolo nejaké také veľmi organizované. Tie tréningy boli organizované, ale nebolo to tak, že by sme mali ligu alebo niečo. Hej. A pamätám si, že tam to začalo, že my sme išli na nejaký prvý turnaj halový. A že kto chce byť v bráne? A neviem, asi 8 chlapcov zdvihlo ruku, že ja. A vtedy tréner Lauko sa mi zdá, že volal tréner Lauko, tak pozerá a hovorí, ty máš otca brankára, ty pôjdeš do brány. A od 6 rokov som vo bráne. No, čo sa týka tej otázky, aby som to nejako rozvinul, tú odpoveď, tak jasné, že sme spolu trénovali, ale trénovali sme individuálne, myslím si, že až od nejakého 12. 13. roku. Áno, radil mi ako do ruky vtedy, hej, a tak ďalej. Ale ja som mal tú výchovu veľmi prísnu. Ono to teraz vyznie, že ide sa ľutovať, lebo mal prísnu výchovu a to každý mal prísnu výchovu. Ne, moja výchova bola prísna. Môžem tu hrešiť, ale nebudem z princípu, hej. Jak mne otec nakladal a jak ma dostával pod tlak, keď sme spolu trénovali, tak to chlapi, to neviem, či niekto zažil. My sme išli trénovať, my sme za 10 minút boli doma. Lebo som ale pozor, ho nahneval. Já tohle musím jako rozvést, protože vlastně jako já tohle zažívám s mým synem. Vlastně on jakoby chce jít, ale pak já mu řeknu, dobře, tak půjdeme třeba dělat tohle a on já to dělat nechci. Já říkám, ale tak když chceš trénovat, jsi chtěl, když si tady, a on, ne, jenom na mě střílej. Já říkám, ty ale tak pojď nějaký pád nebo něco, tak třeba sem míříš na tady to, nebo? Vieš čo, ja som si nikdy nedovolil povedať, že niečo nejdem robiť. Skôr to bolo tak, ako keby som ho niečím nahneval. Nasral, hej, normálne, hej, ja neviem. Ja len trošku by som zabrbal niečo, že odfúkol. Bum, volej okolo hlavy, ideš domov. Keby ma trafil, tak tu dnes nesedíme, hej. Takže to boli takéto tréningy. A to viem, že moja mama vtedy otvorila dvere po tých 10 minútach, že čo si mu zase spravil. Ja? On sa nahneval. A to boli také tlaky, ale on ma chcel pripraviť na to, že naozaj, že nikto sa s tebou nebude nejakým spôsobom párať, vieš, hej. Akože myslím si, že niekedy to bol extrém, riadny extrém. Otec si to aj prizná. Ale čo sa týka toho, aby som teda sa dostal k tej pointe, tak áno, spolu sme trénovali a ja som vždy tvrdil a budem tvrdiť, a to som precestoval nielen teda Britániu a Škótsko, ale bol som aj v Legii Varšava, to je tiež historka zaujímavá, tam som sa už fotil s dresom. To bolo ešte po Anglicku. Medzi Anglickom a Škótskom už som sa fotil s dresom, hej. Tam bol výborný tréner Krištof Douhaň, ktorý vychoval Boruca, Fabianského, Jáno Mucha tam bol, Kuciak náš, hej, proste kopec brankárov. Bol som aj v Grécku na skúške, bol som v Girondin Bordeaux na skúške, trénoval ma v Manchester City, dokonca tréner brankárov, ktorý potom išiel do Manchester United na posledné 2 roky k Sirovi Alexovi Fergusonovi. A ja viem, že po nielen tej brankárskej a technickej stránke, ale aj po tej fyzickej stránke, fyzickej príprave, a to nehovorím kvôli tomu, že je to môj otec, bol na mňa veľmi prísny. Veľmi. Niekedy až moc podľa mňa. Ale on to vie, ale to je v pohode. Takého trénera brankárov som ja nezažil. Hej, bol som Francúzsko, jak som povedal, Grécko, Poľsko, Anglicko, Škótsko, niečo so španielskými trénermi som zažil. On ako keby vždy stále predbehol svoju dobu a myslím si, že aj to mi pomohlo, keď som vyrastal. On mi hovorí stále, hej, toto, hej, to, tamto. My sme robili testy napríklad, niekde som ich aj mal uložené, keď sme boli, taký bol bránkarsky kemp do reprezentácie 21 ročných a viem, že tam boli bránkári, nebudem menovať, aby som niekoho neurazil. Robili sme tie testy na tej doske, hej? No, toto. A príklad poviem, hej? Chalani mali 30, 31, 32, 33, ja som mal 56, 58, 59, hej? Možno, že som to mal dané,
príklad ten odraz, hej, a tak ďalej. Dokonca mladý Kasper Schmeichel sa smial, keď som došiel po prvej operácii kolena asi po roku trénovať s nimi váčku Manchester City, že ty môžeš mať aj operované 2 kolená, ale ty budeš stále skákať viac a viac a viac. Proste buď to bolo dané vo mne, alebo sme to vedeli nejakým spôsobom vždycky natrénovať. Otec muscle fitness. A ty vyhodnocoval on? To vyhodnocoval on ty výsledky? Môj otec nie, to bol nejaký kondičný tréner, teda nejaký, neviem meno, nepamätám si, v repre. Víš, že by bylo Joško, 36 teďka, Ne, 58. on mi dal 15, a poslal by ma domov. Hele, já takhle, když o něm mluvíš, jo, tak normálně já si úplně hoše vybavu, že jak jsem byl na tom Slovanu, tak jednou se tam právě jako bavilo o tom, že on by šel trénovat místo Šaňo Vencela, který už končil. Ty vole, a já vím, že všichni mi říkali, hoši, tak ale to vás tady sedře z kůže. A já měl normálně, já měl vyloženě strach, jestli přijde, protože všichni mi říkali, hoši, to je pes, jako budeš výborný, ale normálně se z toho posereš, jak budete Ne, trénovat. akože Úplne to tady tak on je, naskočilo. on je akože tvrdý k svojim zverencom, ale vieš, Rody, v Senici bol asi 11 alebo 12 rokov tam trénoval. Neviem presne, ja tie počty a tie roky si nepamätám. Jemu toľko brankárov prešlo rukami, ktorí takto, Senica nebol nikdy druhotriedny klub, keď hrali tú ligu. On bol výborný. Skončili raz druhý za Slovanov, hrali Európsku ligu, ako nie skupinovú fázu, ale vždy niečo hrali. A vždy tam prišli brankári, ktorí možno nedostávali také príležitosti v iných mužstvách, alebo sa niekde zasekli, alebo boli po zranení, alebo niečo. A on ich Dominik Holec išiel cez neho, hej, Plach, brankár Plach, hej, Šula, ja neviem, proste všetci tí chalani prišli a akože bez debaty. Ja ti hovorím, a to som ešte chcel dopovedať, som tam spomenul, že také časopisy Muscle Fitness, hej, to bolo, ja neviem, 20 rokov dozadu. On už vtedy si čítal Muscle Fitness, proste čo, niekto by povedal, čo to má spoločné s chytaním alebo takto celkovo s trénovaním brankárov. A tam on je čo, ako na ramená, hej, ako zlepší výbušnosť, ako objem, toto, ako, on to len možno, že nikdy nechcel nejako predávať, ale to know-how má on, mám ho ja, ale či ho ja niekedy využijem, neviem, ale ja som si tiež niečo odtrénoval a tiež ma to baví, aj keď dnes som sa vydal na tú moderátorskú dráhu, ktorá ma nesmierne baví. Ale verím, že aj počas toho trénovania, čo som bol v niektorých mužstvách, tak som nejakým chlapcom pomohol tým profi zmluvám a tak ďalej. Takže je to super, ako to je život, hej, to brankárske remeslo. A my sme iní proste, to musíš uznať, my sme iní, to je bez debaty. Já určitě. Hele, tak pojďme k tomu jakoby vlastně přestupu, ať fakt dojdeme vlastně na to gro, proč tady spolu jakoby sedíme. Tak kde ty ses vůbec poprvé, jestli si pamatuješ, jako dozvěděl, že je tady nejaká možnosť ísť do Manchesteru City? No, ono to bolo tak, že najskôr som dostal ponuku ísť na skúšku do Derby County. Tam som bol asi týždeň a tam bol taký typický anglický tréner brankárov. A ja, 15 rokoch, víš, ak som vyzeral? Dlhé blond vlasy, gumička a tam v Derby County každý jeden brankár, asi 4 tam boli v tom váčku, vyholení, normálne na koleno. A ja, víš, došiel som. Vieš, chytal toto, vieš, oni robili 80% vecí v stoji, vieš, boom, volej, len proste, poďme sa hádzať, ne? Nič. Dobre. A povedal mi vždy ten tréner brankárov, že no, že máš different style of goalkeeping. Ja som nevedel vtedy, čo to, ja som nevedel povedať ani hello, ne? Tak som si to, našiel som si to, že čo to je, že iný štýl chytania. Poviem si, dobre, to bolo, vieš, čo to znamenalo? Nič, dovidenia, ideš preč. A asi mesiac na to si ma teda všimol Manchester City, tam som sa im nejakým zázrakom teda zapáčil, podpísal som ten školský kontrakt a makal som. Toto je jedna z tých vecí, že keď sa to upieklo, áno, mal som agenta, lebo vtedy už to začínalo, hej, že musel si mať agenta, tak sa to teda upieklo, Vlado pomohol mi v tom, že otvoril tie dvere, teda aj mne. No a takto to nejako rýchlo to prebehlo, veľmi rýchlo by som povedal, hej, že neváhali, po jednom dni povedali, že teda ma berú. No a začali sme trénovať a jednu vec, čo som vždy tvrdil o sebe, neviem, či som bol talentovaný, či som bol dobrý, chválitebný, výborný, neviem aký. Ale jednu vec, a to za tým si stojím, že vždy, hoci ako blbosť, čo mi dali v Anglicku robiť, alebo hoci čo som robil, som vždy robil naplno. Teraz to vyznie tak sladko, ty si aký super, všetko si robil naplno. Ne, tak to bolo proste. Proste ja som išiel, nie, také cvičenia nelogické sme robili, sme sa házali 3-krát do jednej, 3-krát do druhej, 4-krát, toto sme robili asi 20 minút a proste, ale išiel si naplno. A tým pádom človek nejakým spôsobom si to odmakal a potom prišla aj tá profi zmluva, ale vieš, ak to je, si bol trošku v kvalitnejšom mužstve, bol si v Anglicku,
tej akadémii, kvalitnejší hráči, kvalitnejší súperi, lepšie zápasy a to ťa samozrejme posúvalo ďalej. Otec mi vždy hovoril jednu vec, keď aj sa ti nechce, si unavený alebo čo, háď sa po každej lopte. Choď po každej lopte. To máš extra zákrok, extra odraz, extra chytanie lopty, vyrážanie, choď. Ja som sa fakt hádzal po každej lopte. Čiže a týmto si to nejako si to posúval, aj to povestné šteštíčko si nejak na svoju stranu vedel prikloniť a takto si sa posúval a v 17 prišla profi zmluva a už som bol váčko. Ja som tam bol ako trojka. To jsme proběhli rychle. No, však a čo? Hele, ale za mě jako z pohledu člověka, který ještě studuje na výšce, tak mě tam zaujalo, no, jak jsi sám řekl, ten školský kontrakt. Jako co to tenkrát splňovalo? Co ti to dalo za podmínky, takhle jako mladýmu klukovi? Co ti to dalo za start v té Anglii? No, ono... Jestli si No spomeneš. jasné, to bolo tak, že si bol podpísaný vlastne klubom, už si bol ich, si ťa podpísali a dávali ti prvé vreckové. Kapesné to voláte vy, ako to, hej? Kapesný, či jak to voláte. Ja nebudem mluviť česky, to chlapi, to by som nedal. Ako krásny jazyk, ale toto ťažko pre mňa. A vtedy sme dostávali najprv, každý piatok si išiel do také office, dali ti 60 libier, vtedy sme mali ešte koruny, to bolo jedna libra bola 55 korún, čiže mal som na kino, na nejaké trička, niečo a po pol roku ti to zvýšili na 90 libier týždenne, čo bolo super a potom po roku a pol asi ti to zvýšili na 120 libier týždenne. Čiže toto bola prvá vec, že už si mal nejaké tie penízky, hej, že už si mohol niečo kúpiť. Ale bývali sme v rodine, čiže my sme mali v rodine všetko zaobstarané, mal som svoju izbu, na z tréningu nás vozili taxíky, no a toto sme mali ako také vreckové, takže to bolo super a jedlo sme mali takisto v tej akadémii, čiže toto bolo fajn a tým, že si to podpísal, tak vlastne už si bol ich hráč a už mohli s tebou počítať do budúcnosti. A to je taký klasický prvý kontrakt, hej, ako. Nebola to profi, ale taký školský kontrakt. A co se týče té školy, tak ještě taky jako dobrý. Jak jsi vlastně docházel do školy, nebo jak vůbec tady to jako No fungovalo? ja som odišiel do Anglicka. Ty si říkal, že si neuměl anglicky. No, nevedel som. Nevedel som a práve aj... Tak jako vyklopej někde, tak když mě vyklopej v Mongolsku a daj mě do školy, no tak No ale ja som do školy tam nechodil. To je to, že tam bolo to síto tých hráčov také veľké, že ja som musel tú školu, ja som bol vtedy prvák na strednej, tak sme vybavili individuálny štúdijný plán a pamätám si, že 4 roky po sebe, cez leto som nemal dovolenku nič, mesiac a pol alebo 2 mesiace som chodil do školy, na pol roka ma nechali prepadnúť a potom som dorábal vlastne ten druhý pol rok, aby som prešiel každý ročník. A boli pani učiteľky, alebo jak tedy profesorky, alebo jak sme ich volali, ktoré povedali, dobre, vy nepotrebujete, tak vy sa naučte niečo, a z toho vás vyskúšam a dostanete aj 3, 4, 2, hej, na vysvedčenie. Potom boli pani učiteľky, ktoré povedali, tu je celá kniha z celého roku, dejepis alebo história, ja si to takto otvorím a z toho vás budem skúšať. Čiže ja som si tú školu musel dorábať na Slovensku, hej, tam oni sa o to až tak nezaujímali, o školu vtedy. To nevím, jestli je úplně dobrý příklad, vlastně jako, to jsem si myslel, třeba tady to bude o dost, jakoby, možná si myslím, že teď je to o dost Teraz dál, určite. ale v té době asi, že těch hráčů prostě tam bylo tolik, že jim šlo hlavně o ten fotbal. A já jak jsem... to jako, nebo jako ty rodiče, jak právě tady to třeba jako vnímali skrz to vzdělání, protože sadit všechno na jednu kartu jako v těchto letech je jako hodně riskantní. No, otec mi vždy hovoril jednu vec, nech budeš akokoľvek tupý, ako pumpa na sane, tú maturitu si spravíš. Tú maturitu musíš mať. Jo. A vďaka tej maturite som mohol ísť potom študovať cez Slovenský futbalový zväz a cez UEFA a FIFA všetky tie licencie. Hej, UEFA A brankárske A alebo brankárske Pro, goalkeeper Pro alebo goalkeeper A. Že vďaka tomu tá maturita je základ. Ja nehovorím, že dnešný svet je úplne iný, ako to bolo pred 20 rokmi, hej. Ale aspoň nejaké to vzdelanie, aspoň nejaký ten papier, ten povestný kľúč, ktorý ti otvorí aspoň tie dvere, niekde ďalej by mal mať ten človek. Vtedy na to v Anglicku nekladli dôraz, dnes je to určite iné, lebo tá doba je iná a už vidia, že aj tí chalani, ktorí sa nepresadia, tak potrebujú mať tú školu. Viem, že v Španielsku, neviem, či to bol Real Sociedad, to neviem, či nemá tak náhodou, alebo teraz to dokonca bol som niekde prekladať alebo kvázi moderovať jeden seminár a tam bol z Nemecka, z Hoffenheimu tam boli a oni tiež hovorili, že proste tá škola je tam základ. Dbajú na tú školu, dajú im tú školu, dajú im to vzdelanie. My sme to tak nemali vtedy. Ja som si to musel robiť po vlastnej osi, ale podarilo sa. Akože, čo som rád, že ma k tomu dotlačili rodičia. Super, to je dobrý. Ale a zažil jsi tenkrát nějaký kulturní šok? Přijdeš ze Slovenska do Velké Británie, tam někam do Manchesteru a vzpomeneš si na nějaký moment, který tě fakt překvapil a řekl si, No tak tady je to o dost jiný než u nás. No tá angličtina, lebo však jasné, Vlado Weiss
hneď prvý tréning, keď som mal prvý tréning, hovorí mi, že počúvaj, že keď sa ťa opýtajú, že how did you do, how was the training, tak povedz, že I suck cock. Ty vole, dobre, ne? Ja som... Vošiel som do... No vidíš, kulturní šok. Vošiel som do fyzio a hovorím, že Filip, how did you do? I suck cock. A všetci, No, to bol prvý šok. A druhý bol, keď... To som sa mi že Rody mu spomínal, Radku, ty to budeš počuť prvýkrát. To bolo tak, že... Dobre. To bolo tak, že my v bráne na Slovensku, keď skákala takto lopta a tvojmu obrancovi, alebo môjmu obrancovi som chcel povedať, že ako nech mi to za hlavičko je späť, aby som to mohol chytiť, nie že prihrávať nohou, ale chytiť, tak som kričal, že daj hlavu, nie, daj hlavu. A ja som si preložil, daj hlavu, že give me head. 4 zápasy som to kričal. 4 zápasy som kričal, give me head. A oni, že ty blboc, že čo ty hovoríš? Však, ja neviem, give me head, ne? A oni, že ty vole, to je, že vykuž mi ho, ty kokos. A ja hovorím, že super. A že jak sa to povie potom, že head it back. Hovorím, no, dík, ty kokos. No, takže... Give it back. Alebo že head it back, akože... To nejvíc tohle, to je nejvíc. Tak to ale jo. prostě já to chápu, tohle já chápu, protože ty jako, co máš říct, vole, no, ale i ten Vlado, ten jsem se smát tak svině, no, ne? To je, akože s ním bola veľká sranda, to ti hovorím, to je... to boli historky, no a potom tá angličtina sa trošku zlepšila, ale ďalší šok bol už, keď som chytával za Bčko 17. Tak ja som tam, to boli také šoky, vieš, že ja neviem, že išiel a tam si mal to jedlo, tú fazole tam bola, ne, tie kuracie prsia, alebo... English no, breakfast. a tie sme mali pred zápasom asi 2,5 hodiny. A ja stresí, a ledva jeden banán som do seba dal, vieš, ty kokso, a oni som mal hádovali, vajíčka, barbecue omačka, hrali. Tak potom som si zvykol asi po pár mesiacoch, hej, ale to bolo neskutočné. Alebo išiel som prvýkrát za to Bčko, počúvaj, tam došli borci, ja som mal, hovorím, 16 rokov som mal, keď som debutoval v Bčku, za mužov. Tam bol Daniel Starič, ja neviem, proste takíto hráči, hej. A ja tam dojdem na taxíku, jeden batoštek, hej, rukavice tam, kopačky, a on Bentley, druhý mal Audi R8 a ja kúkam na to, že ty vole, že super. Tak som sedel vzadu, vieš, tak som sedel, som tam pozeral. No a keď som išiel chytať prvý zápas, tak proti Blackburnu MOM, Man of the Match, 1-0 sme vyhrali, Starič dal gól, počúvaj, fantázia, no. No a potom prišli zranenia, to sú tiež historky ináč. Ne, to počkejte, ale tohle je hrozně důležitý, podle mě jako, jak vlastně ses tam jako zapsal, dobře, tak zapsal si se tím, vole, že jsem ho chtěl vykouřit, což mi přijde jako... Ale druhá věc, vole, čím jsi jako vlastně pak ty spoluhráče nebo ty lidi získal, protože většinou to právě bývá těma výkonama, že jo, ať už na tom tréninku, kdy jako oni vědějí, hele, tak může jít do brány, a když vlezeš do brány, tak pak to nesmíš úplně posrat. Takže jak třeba vzpomínáš na tohle? No ešte ten šok, áno, to ti poviem hneď, ale ešte taký prvý šok bol, že keď som mal tých 16 a išiel som chytať prvý zápas a tam máš kategóriu U16, alebo tak to bolo, že máš U16, U18 a potom máš B a A. Tam si nemal, že 19, 17, nič. No keď som išiel za tú 16 prvýkrát chytať, tak my na Interi, keď sme začali zápas, tak odpískal a to bolo, že vieš. Tam som došiel, prvý zápas, odpískal, dlhá lopta, zrazili sa, bum, vieš, tak pozerám na to bolo tiež taký šok, že ty kokos, to čo je, cirkus? Kde som? Vieš, druhá minúta, počúvaj, 2 strely na bránu pomaly, tam sa mi prvýkrát stalo asi, ja neviem, v živote, že som dostal gól v 5. minúte. Ja som sa skoro rozplakal, hovorím, jak som mohol dostať gól v 5. minúte? Však je len 5. minúta, vieš, počúvaj, takže to bol taký prvý šok, ale to som chcel povedať, že proste... Áno, tými výkonmi si nejakým spôsobom získaš tých spoluhráčov, aj keď nevieš teda po anglicky, nejaké vtípky sú tam a tak ďalej, ale to bolo tým, že jak som povedal, ako robíš maximum, hádžeš sa po každej lopte, máš možno, že trošku lepší odraz, vieš tú loptu chytiť, zakryť, čo mne vyhovovalo. Tým, že ja som nebol chválený, ja som bol len džubaný, hej, tak to poviem slušne doma, hej, vždycky len kritika. Tam ťa pochválili, ty si chytil obyčajný volej, trošku silnejší a great hands, great save.
Čo ja som takto rástol, že wow, že paráda. A Jasne. potom sa párkrát Jasne. stalo na tréningu aj to, v tej akadémii, to si pamätám, že normálne asi 2-krát sa to stalo, čo ma vtedy potešilo, že naozaj bola nejaká streľba, niečo a proste ti išlo. Trafilo, toto, nejaký si chytil vyššiu loptu, nižšiu a podobne. A normálne tréner zapískal a že zatleskajte Filipovi a začali ti tlieskať hráči. Ale úplne, že super. A ja hovorím, že paráda. Takže to bolo, myslím si, že to bolo také, že tými výkonmi, no a ako inak. No keby si bol slabý, tak tí chalani síce ťa neodsúdia, ale nebudú nejako s tebou, vieš, kooperovať, že? A tak to prostředí je v tomhle tvrdý. To tak prostě, já si to pamatuju ve Španělsku, kdy jsem byl, tak prostě já jsem si ty hráče získal jenom tím, že oni viděli, že můžou jít do brány. A oni pak už i sami začali chodit za trenérem a říkají, hele, teď prohráváme, proč tam nejde? Dejte ho tam. A my jsme hráli s Betisem, se Sevillou, FC Sevilla B a doma jsme vyhráli 2-1. A fakt jako mi to pomohlo, ale stejně ten trenér pak tam dal druhého golmana zpátky, ne? Což jako tam je sary, ale to je jedno. Ale chci říct ještě jako jednu věc, strašně důležitou, že když ty jsi to takhle jakoby navnímával, pak ty kluky a tak dále, tak jak vlastně na to třeba reagoval zase zpětně, jakoby ten táta. Protože on byl zvyklý na tebe takhle a pak ty si jakoby asi mu třeba říkal, jestli i on si z toho něco vzal, že je potřeba někdy toho golmana v úzovkách, já neříkám, že ho furt nechválil, ale víš, jak to myslím, třeba vybalancovat. Protože ta Anglie byla tady, ten táta byl ostrej a jestli ten i táta neměla ten vliv, jako když se mu to vyprávěl, tak jestli na ní neměl ten vliv třeba pak do budúcna tá jeho nejaká práce další. Vieš čo, ani nie, by som povedal. On má ten svoj trénerský štýl taký tvrdý, ale férový a zase viem, že on v akomkoľvek mužstve, v ktorom pôsobil, momentálne je v Interi Bratislava tréner brankárov, tam, kde začínal profi kariéru, keď ešte Inter hrával Československú ligu, tak viem zase, že on bol tvrdý na tých chalanov, ale vždy pomohol. Napríklad, keď som sa zranil, Ne, já to teďka myslím jakoby tak, jestli ty si třeba cítil nějakou změnu, anebo jestli jste se i bavili o tom, anebo ty si sám vnímal, co je pro tebe to lepší. Protože ty si šel z extrému do extrému, ty to sám říkáš. pre mňa vlastne- asi ten extrém toho chválenia bol lepší. OK, že jsi byl ten typ golmana, který právě potom, že byl a já to nechci, že jsi byl dušenej, protože to ne, táta to myslel nejlíp, jak chtěl, ale prostě pak tě najednou ti dodávalo energii a to sebevědomí, to, že jsi byl Áno, chválený. a to isté platí aj dnes, keď ideš niečo odmoderovať, hej, a už to robím 12 rokov. A niekto dojde za tebou po akcii a povie, vieš čo, že si brďo, že super. Mne to normálne, mi ti to dodá takú dobrú energiu na nejakých 24 hodín, 48 hodín a potom zase, ja som vždy som bol a asi sa nezmením, vždy som bol nohami dole. A niekedy až moc nohami pevne na zemi, ale proste ja som taký. To, že snívaš a chceš niečo dosiahnuť a máš nejaké predstavy a chceš vychovať deti a ja neviem, byť dobrý táta, manžel a slušný človek a tak, to je jasné. Ale vždy som bol tými nohami na zemi a tak som bol vychovaný. Čiže mne toto vyhovovalo, hej, že keď naozaj niekto prišiel. Ale zase druhá vec je, keď ťa napríklad stále chválili a náhodou prišiel nejaký zlý zápas a niekto ti naložil, tak zrazu si bol v takom šoku, že a doteraz ste ma chválili a ťa to niekedy až ťa to ešte mohlo nižšie dať. Čiže najlepšie, keď to je také akurát, taká tá sinusoida, vieš.